A tak, som veľmi rád, že môžem byť dnes večer na mládeži. Zdravím všetkých vás, ktorí ste v sále, aj tých z vás, ktorých nevidím, lebo ste niekde za obrazovkami, respektíve za týmito objektívmi. Verím tomu, že aj dnes večer mám slovo pre nás a dovolím si povedať, že aj pre seba. Keby ste videli moje poznámky, tak ich nie je veľa a je to nie kvôli tomu, že plánujem hovoriť 3 minúty. Neplánujem hovoriť ani veľmi dlho, ale je to kvôli tomu, že téma, v ktorej sa ako mládež nachádzate, je pre mňa mimoriadne aktuálna a mala by byť aktuálna pre každého, kto to myslí s Pánom Ježišom vážne. Ale predtým, než sa k nej dostanem, by som chcel vás povzbudiť, aby ste sa modlili pravidelne za Erika a za celý mládežnický tím. Je to veľmi dôležitá vec, aby mali múdrosť, rozhodnosť, vhľad, duchovné, doslova prorocké vnímanie pre život každého z vás, čo, kedy a ako povedať. Takže Erik, ďakujem veľmi pekne za tvoju vernú a obetavú službu a celý tým, ktorí ste tu, aj tí, ktorí tu dnes nie sú, ďaká Bohu za to, že to robíte a tí, ktorí tu slúžite. Ja som tejto mládeži nie nechal, ale investoval viac ako 20 rokov ako vedúci mládeže a boli to, ak by som neveril, že najlepšie je stále predo mnou, tak by som povedal, že to boli najlepšie roky z môjho života, ale radšej poviem, že boli mimoriadne hodnotné. Každopádne, určite by som ocenil, ak by z vašej strany bola nejaká interakcia, že keď budete počuť nejakú Božiu pravdu, ktorá vás osloví, aby ste mohli povedať aspoň polohlasne alebo hlasne amen, aby sme trošku rozhýbali takú komornú atmosféru. A keďže sme mladí ľudia, myslím si, že energia a taká zdravá interakcia by mala byť pre nás vlastná. Každopádne, vítam malého Jonatánka Mateja a Natali. Dnes je Jonatán prvýkrát na mládeži, môžem mu zatlieskať. A hlavne rodičom Erik, Natali, nech naozaj sa vo vás zračí Božia črta pre malého Jonatánka. Séria, v ktorej sa mládež iný rozmer nachádza, sa volá Cesta. My vieme o tom, že Pán Ježiš jeden z výrokov, kedy hovoril ja som, keď hovoril ja som dvere, ja som svetlo, ja som skriesenie, aj život, ja som prvý a posledný, takisto hovoril ja som cesta, pravda a život. A jedna z vecí, ktorá je veľmi dôležitá, si myslím, je s akou optikou vnímaš svoj život. Cez aké okuliare sa díváš na chod, na časovú líniu svojho života. A ten, ktorý vníma svoj život ako cestu, je veľmi múdry, pretože cesta naozaj je, život naozaj je cesta, ale cesta bez cieľa je iba nejaká potulka alebo blúdenie. A ak máme v živote zadefinovaný cieľ aj cestu, je to obrovská, obrovská výhra. A každý jeden z vás, sledujete to? A každý jeden z vás, ktorý máte cieľ v živote alebo zámer, takisto máte cestu, je to obrovská výhoda oproti rovesníkom, ktorí nepoznajú osobne Pána Ježiša Krista. Možno ste počuli niekedy myšlienku, určite viem, že ja som ju na tomto mieste hovoril, nie konkrétne v tejto sále, áno, ale bolo to zrejme v nedeľu, keď som hovoril, že je rozdiel medzi procesom a prísľubom. My vieme o tom, že náš Boh je verný a je Bohom prísľubov. A veľakrát sa stane, že na zhromaždeniach, ako je toto, či to je útorkové, alebo nedelné, alebo štvrtkové, alebo piatkové, keď hovoríme o doraste nezastaviteľný, že hovoríme viac na tému prísľubov, pretože je nám to akýmsi spôsobom prirodzené. Keď hovoríme o prísľuboch, hovoríme o Božej vernosti. Keď hovoríme o prísľuboch, hovoríme o zapichnutej vlajke niekde v budúcnosti. Keď hovoríme o prísľuboch, hovoríme o cieli. Ale život je speje k cieľu, ale ak v nedeľu počujeme hutný výklad a motiváciu ohľadom prísľubu alebo cieľa, v pondelok ráno sa vrátime do školy, do procesu,
do práce, do procesu, do rodiny, medzi súrodencov, rodičov alebo deti, do procesu. A ten proces zďaleka nie je taký vzrušujúci ako prísľub. A tak sa môže stať, že sme sklamaní z toho, že v Božom dome, čo táto budova určite je, počujeme parádny prísľub, ale oveľa viacej času strávime v procese. A niekto by mohol argumentovať, že Boha necíti v procese, lebo chce iba Boha prísľubu. Ale ja by som dal protiváhu a dovolil by som si tvrdiť, že Boha viac a osobnejšie zažívame v procese ako v prísľube samotnom. Iste ste počuli, keďže viacerí a druhá väčšina z vás ste zrejme v školskom veku, niektorí ste na humanitárnych vedách, niektorí na exaktných, niektorí na stredných školách, na gymnáziách. Počuli ste určite slovo asymptota. Kto mi vie povedať nahlas, čo je asymptota? Nevadí. Neznámkujem, som síce minister spravodlivosti, pod našou strechou neznámkujem. Je to dotyčný sa v nem nekonečne. Je to niečo, čo sa nakoniec dotkne, ale v tejto chvíli sa to ešte nedotýka, ale je vytýčený smer. Je zadané GPS-ko. Asymptota je dotyčnica v nekonečne. A mnohokrát Božie prísľuby sú také asymptoty, sú to niečo ako dotyčnice v nekonečne. Ale tvoj život 10 mesiacov v rámci školského roka, alebo každý večer nejaký rytmus v rámci učenia, četovania s kamarátmi, interakcie s rodičmi a neviem čo všetko možné, môže ti pripadať, že je príliš notorický alebo predpokladateľný, ale presne tam je cesta, na ktorej môže zažiť Pána Ježiša veľmi osobným spôsobom. Svet, v ktorom fungujeme, a nemilosrdné neustále bombardovanie v nemi z médií, zo sociálnych médií a zo všetkého tohoto, čo je okolo nás, nepraje veľmi procesu, hlavne kvôli tomu, že ten potón je instantný. Chceš to teraz, budeš to mať teraz, príď si to k nám zobrať a môžeš začať splácať až o 3-4 mesiace. Toto znie dobre v marketingovom prostredí, ale na naše vnímanie procesu je to úplne proti tomu, ako sú Božie princípy nastavené. Totiž stále platí v prírode, že Boh v prírode, ak chce, aby vyrástol dub, videli na to 80 rokov. Ak chce, aby vyrástol dubák, videli na to 8 hodín, možno 5, po daždi, keď je veľa slnka. A takto aj vyzerá ich pevný materiál. Skús holou rukou odstreliť dubák a skús holou rukou odstreliť dub. Určite prídeš na to, aký je rozdiel v tom materiáli. A podobne je to s ľudskou dušou. Ľudská duša je od Boha, od Stvoriteľa, nastavená na nejakú záťaž, na nejakú kadenciu vnemov a keď sa to prepiskne, človek sa dostáva do módu, v ktorom nemá byť. Možno ste počuli jeden príbeh, mňa veľmi, veľmi oslovil. Boli ľudia zo západného sveta, ktorí sa chceli pozrieť na jednu oblasť Afriky a keď prišli tam, necestovali na ľahko, mali kopec kufrov ťažkých, tak si zobrali nejakých domorodcov a za pár malých peňazí si ich najali, aby prešli krajinu a videli stepy a všetky tieto možné veci. A nastavilo sa poriadne tempo, a išli za niekoľko dní naozaj veľa desiatok kilometrov a v určitom bode tí domorodci zložili všetku batožinu a hovoria tým bielým zo západného sveta, hovoria, ďalej nejdeme. A oni hovoria, prečo nejdete? A vidím, že nie ste unavení, že vládali by ste. A oni hovoria, ďalej nemôžeme ísť. A on, tí cestovatelia, turisti hovoria, že platíme vám málo. Nie, platíte nám veľmi dobre, ale ďalej nemôžeme ísť. A prečo nemôžete ísť ďalej? Sa bojíte levou? Nie, my vieme, kde sú levy, nebojíme sa levou. Tak aký je problém? Problém je v tom, že sme prešli za krátky čas strašne veľa vzdialeností a musíme počkať aspoň 2 dní, kým naša duša dobehne a znovu sa spojí s našim telom.
A niekedy sa môže stať, že pri tomto úplne šialnom, crazy nastavenom svete a tempe sa v rámci nášho duševného stavu a vývoja dostaneme tak ďaleko, som veľmi rád, že vás bavím v zadnej rade, že sa dostaneme tak ďaleko, že potrebujeme počkať, kým naša duša dobehne až tam, kde sa nachádzame. A ja by som chcel dnes povedať dnes iba 4 jednoduché rady, je ich oveľa, oveľa viacej, ale chcel by som povedať 4 jednoduché rady, ktoré nie len som vyčítal v príručke, žiadnu som o tom nečítal, ale ktoré ja dávam do svojho života posledných 32 rokov, čo som nasledovník Pána Ježiša. Každá z nich je opretá o jednu dôležitú Božiu pravdu. Prosím, zoberte ich do svojho srdca a keď sa to vo vás rozrezonuje, urobte prosím zo seba nielen poslucháčov slova, ale takisto jeho činiteľov. Prvá vec, môže povedať režia. Prvá rada, budú dnes 4, prvá rada, cestuj na ľahko. Cestuj na ľahko. Je to kvôli tomu, lebo máš pred sebou dlhú cestu. Dajme tomu, že by sme ti videlili 80 rokov života a dajme tomu, že priemer tu by bol niekde, dajme tomu, že by bol 17 rokov alebo 18. Máš pred sebou možno 62 rokov, ktoré chceš, si sa rozhodol, že pôjdeš za Pánom Ježišom. A ja ťa povzbudzujem, aby si cestoval na ľahko. Na ľahko neznamená lajdácky. Na ľahko neznamená, že ideš na rysy a máš so sebou iba flip-flopy, máš so sebou bermudy, nemáš so sebou pitivo. Toto je riskantne. Ale keď hovoríme o na ľahko, hovorím o tom, aby si nevláčil so sebou veci, ktoré naozaj nepotrebuješ. František z Assisi, svetec, príkladná bytosť z našej histórie, bol, keby ste si čítali jeho životný príbeh, tak by ste vedeli, že bol syn bohatého obchodníka s látkami a v určitom bode sa stretol so živým Bohom, to zmenilo jeho život a začal žiť jeden prostý, prostý život. A on zvykol povedať takúto vec, nie je dobre mať veľa majetku, pretože ak ho budeš mať, okamžite s ním vzniká potreba ho chrániť a ujde ti energia, ktorú si mohol dať do vzťahu s Bohom. Nemyslím si, že je to centrálne motto pre život človeka, ale určite je v tom poriadny kus múdrosti. Život, možno ste počuli výrok jedného mysliteľa z minulého storočia, volá sa Soren Kierkegaard, ja som ho hovoril niekoľkokrát, ale znesie to opakovanie, repetíciu, pretože má v sebe obrovskú hĺbku. Povedal, že život žijeme smerom dopredu, ale chápeme ho pri pohľade smerom dozadu. Keď máš niekde okolo 18, ti to prípada, že čo ten chlapík v polokošeli tu navykladá. Keď za tebou je povedzme 18 rokov fyzického života a pamätáš si možno 14, tak ti to nepripada ako veľká vec. Ale keď ti budú pribúdať roky, a ja ti každému z vás želám pevné zdravie a dlhý život, zrazu si uvedomíš, že dni sa vlečú, ale roky letia. Ja sa pamätám, keď som mal 15 rokov, do 16 rokov ľudia od 1. do 2. ročníka na strednej, no to bol brutál. Ja som myslel, že žijem tisícročné kráľovstvo. To bolo, že ešte stále je október, jeminečky a november. To sa nedalo proste. Dni sa vliekli. Keď som bol na výške a skončilo sa prednáškové, dali sme zápichy, išlo skúškové, všetko som si odkladal na koniec. Potom som prosil Boha o zázrak nejaký pedagogický alebo slepotu skúšajúceho alebo čokoľvek, prepáč Ivan. Tak proste hrozne sa to vlieklo, ale potom sa to nejakým spôsobom rozgúľalo, ako keby to bola veľká betónová guľa, jemným kopčekom dole, žiadna sorožka, iba tak akože trošku. Ale ak sa to začalo guľať, zrazu som si uvedomil, že niekedy, keď som mal okolo vášho veku, som si povedal, jeminečky, zase je nedeľa. A dneska hovorím, jeminečky, zase sú Vianoce. Dni sa vlečú, ale roky letia. A urobíš veľmi múdro,
ak sa už dnes nastavíš na to, aby si cestoval na ľahkom. Pozrime sa na jeden verš, ktorý je napísaný v epištole Hebrejom alebo Židom, ktorý hovorí nasledovne. Preto aj my, keď máme taký veľký oblak svedkov okolo seba, zložme každé bremeno a ľahko obkľučujúci hriech a tak s trpezlivosťou bežme pred nami ležiaci beh o závod. Biblia tu explicitne hovorí do života každého jedného z nás, aby sme zložili každé bremeno a ľahko obkľučujúci hriech a tak s trpezlivosťou bežali pred nami ležiaci beh o závod, ktorý môžeme nazvať cestou. Veríš tomu, že Boh má pre teba zámer? Amen. Erik, neodpovedaj teraz. Ty dýcháš Boží zámer. A veríte tomu, že Boh má s vami zámer? Veríte tomu naozaj? Je to preverované životom a časom mnohými spôsobmi. Ak veríš, že Boh má s tebou zámer, zrazu veci, ktoré sa vyvíjajú nepodľa tvojho scenára, zrazu dávaš do úplne iných šuflíkov. A ja ťa prosím a povzbudzujem, aby si tento beh, aby si ho bežal na ľahko. Na ľahko nie iba v tielku, ale aby si nemal v batožine veci, ktoré naozaj nepotrebuješ. Je teraz taký jeden trend v médiách, volá sa minimalizmus. Ja som do neho iba trošku akože škrtol a na základe toho som prešiel cez náš dom, cez povalu, cez veci, ktoré nepotrebujem, kopec veci som daroval. Keďže nepredávam na bazoši, tak som nepredal nič, ale skôr som to daroval a preriedil som veci. Keď som mal nejaké hudobnícke veci, gitary, ktoré som nepoužíval, som posunul ďalej. Olivera, som ti to nedaroval, aby si vedel. Ale keď mala u mňa zbierať prach, tak som ju posúval ďalej, aby som nemusel niekde strážiť nejaké drahé efekty a pedály a bicykle a neviem čo všetko možné, aby som mal hlavu zahustenú čo najmenej vecami. A tu nahovoríme o veciach. Keby ste sa pozreli do môjho šatníka, v mojom šatníku sú všetky veci, sú čierno, sivo, modré. A kedykoľvek ráno sa zobudím, ja absolútne neriešim, čo si zoberiem, lebo iba šáhnem do toho, dám si to na seba a aj tak takto vyzerám ako v 92. Viete, koľko energie, kilojoulov a možných variácií som si ušetril? Ako nechodím ako trhan, ale som si veci výrazne zjednodušil. Ale sú veci, ktoré môžeme mať v našom balíku alebo v našej životnej batožine, ktoré nás nenormálne ťažia. Jedna z nich môže byť neustále porovnávanie sa s inými. Vyhod to preč. Vyhod to preč, lebo je to ako keby si mal z toho hatyžáka skoby, ktoré sa ti chytia akúkoľvek kosodrevinu a spomalí ťa to. Ďalšia vec sú buď zlozvyky, alebo hriechy, ktoré vyslovene sa na teba lepia a ty si s nimi nejednal do dôsledku. Biblia hovorí, keď to režia, keď to Maťo vysvieti, je tam napísané a ľahko obkľučujúci hriech. Ľahko obkľučujúci hriech sú, mohli by sme argumentovať teologicky, že keďže Boh je svätý a nerobí rozdiel medzi tým, aký je hriech, každý hriech je hriech, a hriechom nedefinujeme iba vraždu, alebo smilstvo, alebo krádež, podvod, alebo niečo také, ale hriech vo svojej definícii je minúť predom určenú značku. To znamená, vieš, že si niekde, kde by si nemal byť. A tieto veci sa na nás snažia lepiť úplne stále. Ja sa pamätám, že niekedy som bol tu na mládeži, mal som vyliatý základ vzťahu s Bohom, bol som stále na ceste, ale niekde na začiatku. Párkrát sa mi stalo, že keď som išiel MHDčkou a išiel som jednu zastávku, že som si neštíkol listok. Som si povedal, štiknem ten istý listok, ktorý ma zobral zo štadionovú lokomotívy až po Krásnu a teraz si mám 500 metrovú zastávku štiknúť. No som si neštíkol. Som sa sám sebe ospravedlnil. A keď som to, ale stál som pri štikatku. Vtedy bolo štikatko také, že dal si fyzický listok. Nuka, urobil si čik, čik
a urobilo mu dierky a vedelo sa. A toto som robil nejaký čas a zrazu som si uvedomil, že svojím spôsobom je to krádež a že sa to dostáva do môjho života a otvára to dvierka pre ostatné veci. Ja tu v žiadnom prípade nenaznačujem, že by sme mali ísť do detailov ako farizei, že odvádzali desiatok ešte aj z kmínu a z maty piepornej. Ale druhá vec je to, že niekedy po malinkých kúskoch, po milimetrových priezoroch sa môže hriech dostať do nášho života. Cestuj na ľahko. Nedovol, aby ľahko obkľúčujúci hriech išiel do tvojho života. A ak máš nejaké veci z minulosti, ktoré sú akoby kostlivec v skrini, minimálne tu v prvej a v druhej rade, ľudí, ktorí sú v mládežníckom týme, sú tu pre vás. A ak potrebuješ niečo zložiť, hovoriť s nimi a modliť sa, chod za nimi určite a zlož bremeno, aby si išiel na ľahko, lebo máš pred sebou dlhú cestu. Ja som bol vystavený kráse značky North Face od človeka, ktorý bolo to pred mnohými rokmi, ktorý bol misionár v Himalájach a jeho misia bola to, že keď išiel do Himalájí, zobral veľký baťoch, kde mal strašne veľa rôznych okuliári a prevádzal základné optické skúšky, vyšetrenia pre domorodcov, ktorí boli buď v Pakistane, alebo v Indii, alebo v Číne, niekde okolo Himalají a dával im tie okuliare. A on mi daroval prvú Gore-Texovú bundu North Face a som sa ho pýtal, ona je relatívne nová. A prečo mi ju dávaš? On hovorí tak, lebo Pán Ježiš je ku mne dobrý a ja budem dobrý k tebe. A mne sa páčila veľmi táto teológia. A on mi hovorí, a je mi veľmi ťažká. A ja som ju poťažkal a to bola jedna ľahká bunda. A hovorím, a jaká bude tvoja ďalšia? On hovorí, bude o 200 gramov ľahšia. Hovorím, 200 gramov, ja na počkanie zjem 200 gramov pražskej šunky, 200 gramov. A on hovorí, áno, ale keď prejdem denne 30 kilometrov, najbližších 15 dní, 200 gramov je mi veľa. A keď máš ísť s Bohom, za Bohom ďalšie 10 ročia, ak je v tvojom hatižáku, v tvojom ruksaku niečo, čo nemá byť, daj to preč. Boh to vďačne zoberie a bude sa ti cestovať ľahšie. Cestuj na ľahko. Druhé, musím si pomôcť, poznávaj Boha na všetkých svojich cestách. Toto je ďalšia moja rada, ktorú sám pre seba som použil. Poznávaj Boha na všetkých svojich cestách. Pred nejakým časom sme s Veronikou pozerali seriál, volá sa Prison Break. A neviem, či ste ho videli alebo nie, ale je tam chlapík, je to hlavný hrdina filmu, volá sa Mike Schofield. A ten človek je inžinier, ktorý urobil na schvál neúspešné prepadnutie banky, aby ho zavreli do tej väznice, kde jeho brat Lincoln čakal na trest smrti a bol nepravdivo alebo nespravodlivo obvinený. A pozerali sme desiatky a desiatky častí, ako sa chceli dostať a čapli ich a potom boli v inej väznici a neviem, čo všetko možné. Prison Break teraz vôbec nie je podstatné, toto tiež nie je vyučovanie o vyslobodení. Ale tento človek, tento Mike Schofield, hlavný hrdina filmu, v kuse rozmýšľa. V kuse. Pozeral šnúrku, už z toho išiel robiť vysiací rebrík. Pozeral tam. V kuse mu išla hlava. Ostatní už sa zmierili s tým, že sa nedostanú z tej väznice, ale Mike neustále rozmýšľal. Poznávať Boha na všetkých svojich cestách je žiť svoj život a nechať, aby súvislosti a javy, ktoré vidíš všade okolo seba, aby zapadali a utvrdzovali základné Božie princípy, ktoré vidíš na stránkach Biblie. Tým pádom môžeš byť na základnej škole, na vysokej škole, na základnej tiež môžeš byť, na strednej, na vysokej škole v zamestnaní a keď vidíš tie veci, ktoré sú, ako súvisia, vo veľmi veľa veciach a javoch môžeš vidieť kus Božej prítomnosti a kus Božieho podpisu. Albert Einstein, keď sa ho raz pýtali, bol to zdokumentovaný asi najmudrejší muž na Zemi, teraz rozmýšľam, jak to bolo so Šalamúnom, ale čo sa týka jeho IQ, bol to mimoriadne múdry človek a sa ho pýtajú, že aký je tvoj najväčší dar? A on hovorí, že ja nemám žiadne extra dary, ja mám iba nesmiernu vášeň pre zvedavosť a pre objavovanie vecí. A ja ťa chcem povzbudiť, aby si sa nenechal médiami
a sociálnymi sieťami, aby sa nenechal otupiť do nejakého metrixu, kedy niekto ti bude dávkovať témy, trendy, priority, ale aby ty sám, ako Božie dieťa, ako Boží človek, aby si objavoval Boha na všetkých svojich cestách. Zrazu si uvedomuješ, uvidíš veci v západe slnka, pri východe, pri rotácii planéty, pri tom, ako vyzerá obloha v zime, v lete, ako brzdia auta na drsnom, suchom povrchu alebo na ľade. Môžeš to vidieť vo varení, v chémii, v tom, ako sa mrkva iba v spojitosti s olejom uvoľňuje vitamín A. A na mnohých miestach je toľko vecí, kde môžeš poznávať Boha. To neznamená, že musíš byť zúrivý teológ niekde v nejakom kabinete, čítať Bibliu to po aramejsky, hebrejsky alebo grécky, ale keď prejdeš Košicami tam a späť a máš otvorené oči a otvorené srdce a poznávaš Boha na svojich cestách, zrazu sa bude diať neustála interakcia medzi tebom a medzi nebom. Pozbudzujem ťa, aby si poznával Boha na všetkých svojich cestách. Po tretie, Božou prioritou pre teba nie je tvoje pohodlie, ale tvoj rast. A každopádne, dajte mi ešte späť príslovie 3.6. Prepáčte, som nedokončil úplne druhý bod. To na to je, hej. Poznávaj ho, Boha, na všetkých svojich cestách a on bude urovnávať tvoje stezky alebo tvoje chodníky. Poznávaj ho na všetkých svojich cestách. Poďme na tretí bod. Božou prioritou nie je tvoje pohodlie, ale tvoj rast. Toto je veľmi zaujímavá vec. Je to pravda, ktorá nie je najpohodlnejšia, ale je to pravda. A aj o tejto pravde platí Ježišovo: spoznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. Pretože sa zrazu veci, ktoré Boh dopustí, dovolí alebo privedie do tvojho života, ktoré sú ti nepohodlné, môže sa stať, že by v jednom bode si tú istú situáciu chápal, že na teba útočí diabol, ale ak vieš, že Božia priorita nie je tvoje pohodlie, ale tvoj rast, zrazu si uvedomuješ, že Boh ťa ťahá cez ďalšiu sériu tlakov, aby tvoj hrudný kôš, tvoja kapacita dýchať, tvoje pľúca, alebo nejaká črta, ktorú potrebuješ pre budúcnosť, aby bola viacej vycibrená. Pozrime sa spoločne do Jána, do 15. kapitole, fenomenálna kapitola a Pán Ježiš tam hovorí nasledovné. Dajte mi tam druhý verš, prosím. Každý letorast, alebo konár, alebo halus, kde v Biblii vidíme, že si halus, ktorý nenesie na mne ovocia, Boh, Otec, odrezuje a každý konár, ktorý nesie ovocie, čistí, aby doniesol viacej ovocia. Všimnite si túto vec, ako Boh jedná s týmto stromom. Sú tu dve kategórie konárov, z jedného je ovocie, z druhého nie je ovocie. Podľa mňa toto je základný rozdiel. To, čo nie je rozdiel, že obidva zacítia čepeľ. S tým, že tá, ktorá nenesie ovocie, zacíti čepeľ, ktorá ju odreže, a tá, ktorá nesie ovocie, zacíti čepeľ, ktorá ju obreže. Teraz nehovorím o obriezke a o týchto záležitostiach, hej? Ale tie veci, ktoré nenesú ovocie, budú odstrihnuté, aby v konečnom dôsledku priniesli viacej ovocia. V týchto veršoch prosím, necháp a nerozumej, že Boh by ťa nemiloval. V týchto veršoch vidíme, že práve kvôli tomu, aby sme sa mohli posunúť ďalej, Boh niekedy prečistí naše životy a dopustí veci, aby sme stratili iba to, čo naozaj nepotrebujeme. Za posledné obdobie, ktoré ja chodím s Bohom, bolo viackrát čistenie v mojej živote. Boli časy, kedy som bol úprimne zaľúbený do dievčaťa, za ktoré som sa modlil a tak, ale nestala sa mojou manželkou. A keď zanikol ten vzťah, pre mňa osobne to nebolo ťažké
to bol brutál. Bolo to zdrvujúce, myslel som si, že každý sa na mňa díva, myslel som si, že som jedno veľké stelesnené zlyhanie, myslel som, že Boh so mnou skončil, ale potom po čase, keď som začal chápať život pohľade dozadu, som si uvedomil, že bolo to Božie obrezanie a vyvinulo sa to tak, že som našiel, objavil spomedzi zástupu ľudí jednu mladú slečnu, ktorá sa volala Veronika Libová, a zbytok je história. A som tu ako jej manžel a sme šťastne, šťastne ženatí. Nehovorím, že Boh je autorom rozchodov a týchto vecí. Hovorím iba, že na ceste, tak ako v manželstve, si mladí pred oltárom hovoria, kým nás smrť nerozdelí, budeme spolu v dobrom aj v zlom, v šťastí a v nešťastí, v bohatstve aj v chudobe, v zdraví aj v chorobe. Ak by hoci ktoré manželstvo trvalo čo len 20 alebo 30 rokov, na takej dlhej vzorke prejdeš všetky z týchto scenárov zaručene. A takisto, keď ideme za Pánom Ježišom, budú situácie, keď nás Boh čistí. Božou prioritou je náš rast, nie naše pohodlie. Rast a pohodlie alebo komfort nemôžu spolu koexistovať. Každý z vás, kto cvičil aspoň kondičnú kulturistiku, vie, o čom hovorím. Ja som cvičil športovú kulturistiku, bolo to dosť dávno na to, aby som vyzeral tak, ako vyzerám teraz. A viem, že keď som mal trénera, tak keď sme robili tlaky buď nohami alebo rukami, alebo sme robili triceps, alebo všetky tieto partie, zvyklo to byť tak, že som mal naložené na činke a povedal mi, Miro, ešte ti prihodím. Prihodil mi pár kotúčov, ja som bol hotový z toho, mi to trhalo mi to vlákna, mal som ten dojem, a on mi hovorí, teraz ti pomôžem. A stále mi pomohol iba toľko, aby som to stihol vytlačiť toľký a toľký krát a dať to do tých držiakov. Ale poviem vám, že ja som myslel, že ten tréner si na mne uspokojuje nejaký put ublížiť mladému zverencovi. Prihadzoval mi, pridával mi série opakovania, či to bolo v objemovom tréningu alebo v rysovacom, ale výsledok, keď som vyrysoval a som sa postavil pod správnym svetlom, pod správnym svetlom, úplne ináč to vyzeralo. A ja si kladiem otázku. Skúste rozmýšľať spolu so mnou. Keď mnohokrát vidíme vo svete, v športe, v atletike, že ľudia podstupujú ťažké veci kvôli tomu, aby dostali jeden pozlátený alebo postriebrený kus kovu, jak je to možné, že nie sme ochotní niekedy podstúpiť ťažšie obdobie pod úplnou Božou kontrolou, keď Boh, ktorý vstal z mŕtvych, nám garantuje, že na nás nedopustí viac, ako dokážeme zniesť. Možno ste počuli raz príbeh, kedy jedna babička, ktorá bola vášnivá záhradkárka, pretože sezóna jej života jej umožňovala užívať toto hobby, tak obstrihávala ruže a tak, a prišiel chlapček, chcel jej pomôcť, zobral nožnice, tie záhradnícke, a začal strihať, a ona mu dala dole nožnice, zahradnické, dal mu po rukách, hovorí, čo ty robíš, mladý muž, zničíš celý ten ker. A on hovorí, babička, ja robím presne to isté, čo ty robíš, obstrihávam ružu. A on hovorí, miláčik, pohyby sú tie isté, ale ja som zahradkárka a viem kedy, viem ktorú vetvu, viem akým smerom a ako blízko ku kmeňu. A ty si do toho nabehol ako tak huronským spôsobom asi odstrihával rovno od koreňa. A jeden aj druhý strihali, ale jeden mal expertízu na to, aby nedal príliš veľa. A ak sa stane, že Boh dopustí na ceste do tvojho života čas čistenia, maj na pamäti, že Boh ťa miluje, Boh vie, nedopustí viac, ako dokážeš zniesť. Ak ťa ide pridlaviť tyčka, oska činky pomôže ti tak, aby si aj narastol, ale aby si aj zvládol opakovanie. A jeho prioritou, pretože ťa ľúbi, nie je tvoje pohodlie,
tvoj rast. Preto žalmista hovorí v 141. žalme, hovorí, dobre mi bolo, že som, doslova tam hovorí, že som bol bitý, ale že som prešiel cez nejakú konfrontáciu, pretože to bolo ako olej na moju hlavu. A štvrtá rada, ktorej by som sa chcel venovať, je, na ceste urobíš chyby, ale Boh ťa nikdy neopustí. Na ceste každý jeden z nás, vrátane mňa, vrátane teba, aj tých z vás, ktorí ste za objektívny týchto kamier. Každý z nás urobíme chyby. Existujú chyby, ktoré prehodíš z pleca na pleco. Chcem ťa poprosiť a chcem ťa povzbudiť, aby si na seba, keď urobíš chybu, aby si na seba nebol tvrdší, ako je na teba Boh. Pretože Boh vyžaduje pokánie, oľutovanie, opustenie hriechu, ale Boh hovorí, že keď je s hriechom jednané a človek ho úprimne oľutuje a urobí rozhodnutie, že ho opustí. Niektoré sú cyklické a chcú sa vracať, ale keď najlepšie ako vieš, ideš za ním, Boh ti hovorí, že nikdy viacej na tvoje hriechy nespomenie. Chcem sa tu na sekundičku zastaviť a o chvíľu mi vyprší čas, že Boh ako dokonalá bytosť vie všetko o všetkom a je ten najlepší server, aký nemá ani Google, ani SpaceX, ani absolútne nikto. A keby Boh chcel, vie si vyvolať hociakú vec, dokonca aj s postojmi srdca. Ale Boh tu nehovorí, Boh v Biblii nehovorí, že nám hriechy odpúšťa, ale hovorí, že sa rozhodol, že na nich nikdy viac nespomenie. Neviem, či tam počujete ten odtieň alebo tú nuancu, ale pre mňa, ak niekto povie, zabudol som, čo si urobil, má nejaký level, nejakú váhu, ale úplne inú váhu je, ak mi niekto povie, tá vec relatívne je vytiahnutelná, je obživiteľný tento súbor, ale ja sa rozhodujem, že som to dal do zabudnutia a nikdy v živote to proti tebe nevytiahnem. Toto je Boh, ktorému slúžime. A keď si urobil nejakú chybu, menej alebo viacej závažnú, a možno práve teraz sú tu desiatky mladých ľudí, ktorí by tu správne mali sedieť, ale nesedia kvôli vine, kvôli hanbe, s tým, že vina, zvykneme ju definovať, že je to niečo, vina je pocit za to zlé, čo si urobil, a hanba je pocit za to zlé, čo urobili tebe. Môže sa stať, že človek sa vzdiali od Boha, ale ja ti chcem povedať na základe toho, čo nám Boh hovorí v Izajašovi v 49. kapitole, kedy hovorí, aj keby si on povedal, Hospodin ma opustil a Pán zabudol na mňa. A Boh sa pýta retorickú otázku, či azda zabudne žena svoje nemluvňa, Natali tu nie je, zrejme kojí. Ale keby som sa jej spýtal, či by nechala malého Jonatánka v Lidli, lebo ho pozabudla. Či zabudne žena svoje nemluvňa, aby sa nezľutovala nad plodom svojho života. Ale aj keby oni zabudli, ja na teba nezabudnem. Toto hovorí Boh. A ak je tu človek, ktorý pochádza z rozvrátenej rodiny, alebo z nerodiny, alebo čokoľvek bolo nad tebou povedané, vyrieknuté, alebo urobené, Boh ti hovorí, ja ťa nikdy nezabudnem. A ak tu niektorí nie ste kvôli tomu, lebo vina, alebo hanba, alebo sebasúdenie vás úplne odfúkli niekde preč od Boha, Boh hovorí, ja ťa nikdy neopustím. Preto vás prosím, tí, ktorí ste tu, a ak by bol niekto, kto má dojem, že Boh má niečo proti tebe a že je medzi vami plexisklová stena, alebo niekto sa vzdialil z tohto spoločenstva, vráťte sa prosím späť, pretože Boh hovorí, akýkoľvek hriech, ktorý mi vyznáš, nikdy viac ho nespomeniem, urobme hrubú čiaru a ideme znovu ďalej. Boh hovorí, dám ti znovu čisté rucho. Boh je jediný, ktorý toto dokáže. Terapeut to nedokáže a majú zručnosti. Psychológ tieto veci nedokáže. Do zákuti duše vie vstúpiť iba Boh a nielen vstúpiť, ale uzdraviť. Toto je moja modlitba za každého jedného z vás, aby sme boli ľudia, že aj keď urobíme chyby, aby sme vedeli, že Boh nám garantuje,
že nás nikdy neopustí. Tých rád by bolo oveľa, oveľa viacej, ale nechcel by som do trojdecového pohára nalieť 6 decí. Poviem radšej trochu menej, aby to ostalo. Čiže Boh nám hovorí moje 4 rady, aby si cestoval na ľahko, aby si nemal vo svojom ruksaku veci, ktoré tam nemusia byť, aby si sa zdržiaval ľahko obklúčujúceho riechu. Maj stále otvorené oči a otvorené srdce a poznávaj Boha na všetkých. Na koľkých? Na všetkých svojich cestách. Boh, Božia priorita, Boh, ktorý je láska, jeho priorita pre teba, nie je, aby si bol v pohodlí vo vatičke, ale aby si rastol. A podľa toho nastaví okolnosti tvojho života s tým, že on garantuje perimeter a parameter. A keby si aj urobil chyby, čo zrejme urobíš, prosím, nesúď sa, pretože Boh ťa nesúdi. On je Bohom nových šancí a Boh ťa nikdy neopustí. Budem sa chvíľu modliť a potom odovzdám slovo ďalej. Nebeský Otče, ďakujeme ti za to, že ty si cesta, že ty si cieľ, že cieľ je cesta, cesta je cieľ a že je to jedna obrovská prepojená nádoba. Bože, uvedomujem si, že tvoja vôľa pre nás je to, aby tak ako ty si sa nás nevzdal, aby sme sa my nevzdali v tom, ako ťa nasledujeme. Bože, modlím sa za celú túto mladú generáciu, či sú v školách alebo v zamestnaní. Modlím sa za týchto mladých dospelých, aby si ich stretol tam, kde sú. A modlím sa v mene Ježiš, aby aj tie veci, ktoré boli povedané doposiaľ ohľadom cesty, čo hovorila Zlaťa, čo hovoril Peťo Jurík, čo hovoril Erik o odstraňovaní prekážok z cesty. Bože, Bože, modlím sa za to, aby sme boli ľudia cesty, ľudia procesu, nielen prísľubu. A ja sa modlím v mene Ježiš o posun, o rast, o prielomy, ktoré potrebujeme a ktoré chceme vidieť. Nebeský Otče, žehnám celej tejto mládeži a modlím sa, nech zdravé vzťahy, nech sa množia a nech kvitnú na tomto mieste a nech príde množstvo nových ľudí, ktorí ťa ešte v tejto chvíli nepoznajú. O to sa modlím v mene Pána Ježiša Krista.